Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. No, prší, len sa leje a každý sa doma čo? Nudí. Vlastne, keď sa leje, hovorí sa, že sa každý doma smeje, ale králičky, tie by vám na to povedali asi niečo iné. Čo robíte, zajačík? Ani nič. To je výborné. Ja idem nakupovať a moje králičky zostali doma sami s prasviatkom. Choďte za nimi, bude im veselšie, spolu sa pohráte. To je dobrý nápad. Už ideme. Prasiatko, poď sa s nami pohrať za autíčkom. Ale auto nie je pre mňa bicykel. To by bolo niečo iné, alebo kolobežka. A tak sa poďme hrať na skrývačku. Čo na skrývačku? Aj tak sa tu nemôžeme poriadne skryť. Vonku by to bolo niečo iné. Ale vonku teraz prší. No veď práve, že prší. Aj s loptou sa dá hrať len vonku. No hádam, tu nebudeme len tak sedieť. Prasiatko, spí, my sa nudíme. Ticho, králička. Nepôjdeme sa poprechádzať. Mama zakázala. A čo vezmeme si prasiatko dážnik, pod ním nezmokneme. Tak poďme. Zdá sa mi, že letíme. Hádam sa nebojíš. Spí ako sisel. Prasiatko! Olovrant, prasiatko! Olovrant, kde? A čo, kde? Joj, a kde sú králičky? Roch, kde sú králičky? Joj. No vlastne, práve to sme sa tak chceli opýtať. Oj, nie sú tu a nie je to ani môj dážnik. Tak teda králičky vyšli do dažďa. Oj, čo mám robiť? Seď tu a stráž domček, my ich pohľadáme. Králičky, hop, hop, králičky! Zdá sa, že letíme vyššie. Hľadáte králičky? Učia sa lietať, sú tam hore. Uško, ja sa bojím. Čo sa stalo? Nič sa nestalo a vôbec, ja sa ničoho nebojím. Odvážený to si, ale kde sa stratili králičky? Bojíš sa? Nie. Jaj, pomoc! Pomôžte! Pomoc!
nikdy viac nejem kapustu, ak to nie sú králičky. Možno aj sú. Jaj, pravda, že sme. Vy si tam rozprávate a my visíme. Joj. Pomoc. Jaj. Ako sa teraz vrátim domov? Veď je to tetin dážnik. To bol tetin dážnik. Netráp sa, prasiatko, opravíme. Mamička, my to už nikdy neurobíme. To mi sľubujete každý deň. Za trest sa nebudete hrať, nedostanete olovrant a nebudete pozerať televízor. A teraz sa umyte a zohrejte sa. Ste premočené do nitky. Aha. Môžem im zaspievať. Zaspievať, Macko? No, môžeš. Prší husto, kde chceš ísť, už je mokrý každý list, už je mokrý každý strom, dáždik prišiel so spevom. Večer tíško plače, hľadá deti, kde ste, aj teba sa spýta, prečo nespíš ešte? Ach, tie králičky, veď je to také jednoduché. Mamu treba poslúchať, ináč nás môže stihnúť trest a aj topánky môžu byť premočené. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.